Ochotnícke príbehy, prvá herečka s cenou Josefa Kronera. Ale iná cena tá vojna celkom dobre rozbehla, no čo povíte ľudé. Pre dobrú obchodničku mi to mohol byť aj celkom slušný kšeft. Ale no tak dobre, dobre, no. To ja viem, že čuleky si myslíte, že čo to hentá ženská vyprava, jak taký militarista. Ale ja si zas myslím takto. Človek, keď počúva veľkých papalášov, má dojem, že vyzbrojujú, že vojny vedú pre samé dobro ve spravodlivej veci. Jedni aj druhí majú plné papule slov o posvetnej povinnosti, o bázni Božej. Ale keď sa tak na nich lepšie kúknete, není sú až taký sprostý. Vojny vedú pre zisk, pre svoje plné brucho, pre svoj sebecký pažerák. Volala sa Štefánia Slobodová, ale všetci ju volali Pepka. Bola zo Zelenča, ale ona vravela, že je z Linča. Bola predavačkou v obchode, ale preslávila sa ako herečka v legendárnom Z-divadle. A to bolo známe nielen v Československu, ale účinkovalo aj za jeho hranicami najďalej v Japonsku a dvakrát na Svetovom festivale amatérskeho divadla v Monaku. Divadlo i Pepka zbierali všade uznanie a ceny. A samozrejme aj na najvyšších domácich fórach. Pepka bola v roku 2004 prvou laureátkou ceny Josefa Kronera za celoživotné dielo v oblasti hereckej tvorby v amatérskom divadle. Nezačínala však na javisku, ale za ním, ako šepkárka. Divadlo ju očarilo, ale ostych bol väčší. Až na jednej skúške javiskovej adaptácie Gogolovho románu Mŕtve duše, veľký divadelný mák Jozef Bednárik rezolutne povedal: "Čo sa on zíš, budeš hrať, text vieš." Pepka sa ukázala ako herečka, ktorá neľahké úlohy zvládla s bravúrou. Presne kreslila kontúry a vložila do nich aj človečenskú postať. V tomto bola jedinečná. V Zelenči sa s Pepkou lúčili 5. januára 2017 nielen jej divadelní kolegovia, mnoho Zelenčanov, ale aj viacerí divadelníci zo Slovenska a priatelia zo zahraničia. Fanúšikov mala neúrekom, celkom zaslúžene. Odišla legenda, na ktorú sa nezabúda. Emblém Z divadla. Odišla guľvočka, matka Guráš. Napísal divadelný kritik a teatrológ Vladimír Števko. Chudoba potrebuje Guráš, môj zlatý. Už len na to, aby chudobný človek mohol ráno stať, potrebuje guráš. Alebo aby privádzal deti do tohoto sveta. Potrebuje guráš. Guráš! Alebo aby oral uprostred vojny. Potrebuje guráš. Páni nás naháňajú do vojny žltý proti modrým. No ale potom, keď raz bude po vojne, potom, keď sa budú sa stretnúť žltý aj modrý, potom, keď si budú sať pozrieť jeden druhému do očí, no veru budú potrebovať sakramentskú guráž. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.